Na štarte sú borci z Brušperka. No, úspešne odštartovali. Ten ľavý prúd sa nepodaril. A to aj celkom zamrzí. Mohli ste strieknúť, možno by sa pokazila časomiera zasa. Takže neplatný pokus na ľavom prúde sa nepodarilo zapojiť prúdnicu ani na poslednú chvíľu a potom už samozrejme cez ten prúd vody je to veľmi, veľmi ťažké. Vítame aj rôznych MMA zápasníkov. Čau.